Tomáš Waginger, ten, čo počúval. Ten, čo počúval, tam bol so mnou, keď pomoc potreboval som. Počúval a potom trpezlivo a s láskou veľmi múdro pýtal sa ma. Potom som hovoril a on krok po kroku s ľahkosťou a gráciou pomohol mi. Opäť voľnosť, harmóniu, mier, lásku pocítil som. Precitol som. Slané dôkazy dojatia vyhrkli mi z očí a radosný pokoj ma vábivo prikryl. Ten, čo počúval, nebol mních, Buddha, šaman, ba ani kňaz. Bol to ten, čo počúval. Úprimnou vďakou som ho zahrnul. On môj vďaku s úsmevom a skromne prijal. Vzácny to človek, veľmi vzácny. Po červenom koberci nechodí, v žiari reflektorov, nedočkavých fanúšikov a fotografov. I keď mohol by, ba čo ešte viac byť oslavovaný. On miesto toho skromne, bez ovácií, po ceste k slobode druhých vedie. Hlbokú úctu a vďaku k tebe prechovávam. Ty, čo počúvaš.